Takže nazdar, vítam vás u môjho prvého let's playa, kde je aj môj kamarát Cyprian CC a ideme hrať Survival Games. No, pozdrav. Čaute. No, dobré, tak pozdravil. A pôjdeme si zahrať Survival Games. Pôjdeme spolu, tu je tento Enderman, úradník, či čo to je, voľaký podnikateľ. A budeme čakať, kým v čete napíše niekto, že aká je voľná arena. Väčšinou ja to tak robím. Že napríklad niekto napíše AU a nejaké číslo, takže napríklad to číslo znamená. Napríklad teraz dáme vojna, SG, join. 7, práve skončila. To čo, nejde? Nebejte? SG, join. Je plná, už je plná? Arena je plná, dobre. Takže na silničku najdeme. Takže si počkáme na nejakú inú arénu. Tento server bude v popise, je to 150 slotov na Survival Games, je tu aj Hide and Seek a The Walls. Ale furt tie The Walls a Hide and Seek je furt plné, takže... Tento server vytvoril, alebo neviem či vytvoril, je tu proste majiteľ. Gamerovec. Gamer. A tak ďalej. Počkáme si na nejaký ten server. Asi to zatiaľ strihnem. Mám to strihnúť zatiaľ? Mám strihnem. Takže zatiaľ čo? Takže čaute, pripojili sme sa do areny a ideme hrať už. Takže pripravíme sa. Arena 10, tuším. Ne, to už je prázdne. OK, takže zdrháme, kde si? Tu som, kde si ty? Ja už utekám preč, poj. To sa v tom zmetku musíme nájsť, no. Buď nájdeme tú loď, alebo nejaký ostrov. No, mohli by sme. Mám aj jedlo, misky. Tam je ostrov, pohni, poď. Pozor, za nami idú nejakí hráči. Á, tam je hrad, alebo čo to tam je. Tam ideme. Pozor, ide za nami nejaký hráč. Nevadí, poďme hentam. Dobre. Už sa môžeme zabíjať. Dobre, a nezabíjať. On má drevený meč má. Nazdrhám. Zabil ťa? Áno. Ty lama. Teda to tam píše. Ja si idem prečo si to. Tak, ešte ma nezabili. Ešte žijem. Á, zabugovalo ma to. Dúfam, že prežijem. A? Dobre. Tadiaľ to by sa malo... Idem ako tajný agent pod vodou. Agent ryba. Kurňa.